Kariérová výchova pre stredné školy. Náš projekt sa nesie v duchu myšlienky Jána Amosa Komenského. Učitelia by mali menej učiť a žiaci viac vedieť. Všetci ľudia sa majú vzdelávať k ľudskosti. Poďme sa zamyslieť nad tým, aká je dnešná pozícia pedagóga. Musí všetko stihnúť za 45 minút. Musí byť maximálne pripravený. Dôraz sa kladie na výkon. Žiaci musia vyniknúť vo všetkých predmetoch rovnako. Je tu značná byrokracia, nutnosť motivovať žiakov. Otázka je ako. Tlak na spôsobilosť pedagóga v zmysle kreditov a potom musí riešiť ešte vzťahy s rodičmi, kolegami a žiakmi. Je toho naozaj dosť. Potom sa možno sám pedagóg presviedča, že má skvelú prácu. Ale teraz trochu na vážnejšiu tému. Prečo je dôležité venovať pozornosť kariérnej výchove na stredných školách? Študenti často predčasne ukončujú školskú dochádzku. Nie sú motivovaní pracovať, nepoznajú svoje silné stránky. V škole sú často homogenizovaní. Musia sa rovnako rozvíjať vo všetkých predmetoch. Máme vysokú mieru nezamestnanosti mládeže a tým sa i zvyšujú počty mladých ľudí s mentálnymi problémami. Poďme si zadefinovať, pre koho je projekt určený. Pod našu cieľovú skupinu spadajú gymnázia, stredné odborné školy 4-ročné s maturitou a 3-ročné bez maturity. Čo môžeme od projektu očakávať? Je to správne nasmerovanie študenta smerom k trhu práce, správne nasmerovanie študenta k výberu ďalšieho štúdia, vysokej školy alebo rekvalifikácie, motiváciu hľadať si zamestnanie a sebarealizáciu, a tým i minimálny prítok študentov na úrady práce, sociálnych vecí a rodiny. Veríme, že v dnešnej dobe pedagógovia robia naozaj, čo môžu. Je však ich výsledok adekvátny tomu, čo do vzdelávania vložia? Skúsme si zodpovedať na tieto otázky. Sú študenti na hodinách aktívni? Pripravujú sa na hodiny? Pôsobia šťastne a pokojne? Pravdepodobne ste odpovede našli veľmi rýchlo. Teraz sa pozrime na druhú stranu. Čo robí pedagóg? Neustále sa snaží žiakov niekam dostať. Ťahá ich, pokiaľ vládze. Čo tu však hrozí? Ak sa postava tam hore, ktorú predstavuje pedagóg, unaví, nastane u ňoho apatia, až vyhorenie. Je potrebné, aby viac zabrala aj druhá strana, to znamená žiaci, aby sa aj oni sami aktívne zapájali do vzdelávacieho procesu. Náš zámer sa vám pokúsime vysvetliť pomocou 2 obrázkov. Pozrite si prvý obrázok, kde je znázornené jedlo. Na začiatku určite bude každému chutiť. Po čase sa však dané chute opotrebujú, žiaci si na ne zvyknú a nebudú ich vyhľadávať. My ponúkame na výber rôznorodosť, rôzne chute, rôzne ingrediencie, čo zobrazuje druhý obrázok. A my predpokladáme, že si sami zvolia danú chuť a budú sa sami rozvíjať. V našom projekte ponúkame aj novú pozíciu a rolu pedagóga. V čom? V rámci nášho projektu sa pedagóg dostáva do inej role. Dáva študentom viac zodpovednosti, nech si sami uvedomia, čo ich baví a čo nie. Nehodnotíme, nezameriavame sa na výkon, neposudzujeme a podporujeme samostatnosť študenta. Benefity pre pedagóga sú dostupný materiál na portáli, presné inštrukcie, jednoduchosť v ich používaní. Testy a dotazníky sú hneď vyhodnocované, je tu dostatok času na jednotlivé aktivity, pohodová atmosféra, keďže sa odbúrava stres a je tu minimálna byrokracia. Benefity si nájdu aj študenti. Dôraz sa nekladie na známky, ale na vlastnosti a schopnosti študentov. Prostredníctvom projektových aktivít sa zameriavame na zvýšenie ich zdravého sebavedomia, na rozvoj sociálnych zručností, rozvoj kreativity, zvyšujeme ich motiváciu, odbúravame stres a študenti sa budú vedieť lepšie orientovať na trhu práce vďaka informáciám, ktoré dostanú. Rola pedagóga je tu tiež iná. Bude skôr detektívom a nie sudcom. Jeho najčastejšími otázkami budú, čo ťa najviac oslovilo a prečo? A čo ťa neoslovilo a prečo? Ponúkame stručnú charakteristiku jednotlivých modulov. Zameriavame sa na rozvoj kľúčových kompetencií, na ich pomenovanie a ich rozvoj.
Ďalej sa zaoberáme seba poznávaním, uvedomením si a odhalením silných stránok, ale aj tých slabých. Na rozvoj sebavedomia v sociálnom kontexte máme množstvo dotazníkov a testov, ktorých cieľom je odhaliť osobnosť študenta, jeho temperament, záujmy a profesijné smerovanie. Na základe našich aktivít si študenti lepšie uvedomia svoje hodnoty a záujmy v živote a ich prepojenie s pracovným životom. Rozvíjame emočnú inteligenciu študentov, dostávajú informácie o dobrovoľníctve, o stáži a praxi, tiež aktuálne informácie o trhu práce, o pracovných miestach a ich možnostiach uplatnenia. Učíme sa správne písať životopis a motivačný list. Ako bude toto všetko prebiehať v praxi? Ponúkame 20 stretnutí v každom ročníku. Podrobný popis týchto aktivít, čo je ich cieľom, ponúkame materiál, ktorý je dôležitý, časovú dotáciu, rozbor a výstup. Aktivity sú zážitkové a spájajú sa s praxou. Aktivity sú rôznorodé, rozvíjajú kľúčové kompetencie. Študenti samotní dávajú po každých aktivitách spätnú väzbu na to, či sa im daná aktivita páčila alebo nie, či sa s ňou stotožňujú alebo nie. Teda pedagóg dostáva tiež spätnú väzbu. Aby sme vám náš projekt lepšie priblížili, ponúkame stručnú charakteristiku predmetu kariérnej výchovy pre gymnázium. V prvom a druhom ročníku sa zameriavame na sebapoznávanie, na odhalenie silných stránok, motiváciu, rozvoj empatie a kooperácie a pomenovanie hodnôt v živote študenta. Tretí a štvrtý ročník je zameraný na smerovanie kariéry, tvorby osobného portfólia, na dobrovoľníctvo, stáž, brigádu a prax a kreativitu. Tá je smerovaná na rozhodovací proces smerom k trhu práce. Ponúkame testy, dotazníky, ktoré sú zamerané na osobnosť študenta, sebapoznávanie a výber vysokoškolského štúdia. Ponúkame tiež aktuálne trendy práce do budúceho povolania, typy povolaní. Študenti si zakladajú osobné portfólio. Každá aktivita predstavuje výstup. To znamená, že študent si priebežne zaznamenáva z jednotlivých aktivít, čo mu napomôže k adekvátnemu výberu štúdia. Čo je cieľom týchto aktivít? Je to motivácia študenta na vysokú školu, jeho snaha o profesijnú orientáciu, umožniť a dať študentom perspektívu, prebrať kariéru do vlastných rúk a smerovať sa správne na základe svojich schopností a zručností. Stručná charakteristika predmetu kariérnej výchovy pre stredné odborné školy štvoročné. V prvom a druhom ročníku sa zameriavame na rozvoj kľúčových kompetencií, na sebapoznávanie, na hodnoty a záujmy. Tretí a štvrtý ročník sa nesie v znamení informovanosti o trhu práce. Študenti sa učia správne a efektívne si písať životopis, motivačný list, rozvíjame komunikáciu smerom k zamestnávateľom, takisto poskytujeme testovanie vo forme dotazníkov a testov. Študenti si sami vyplňajú osobné portfólio. Cieľom je motivácia študenta na vysokú školu, jeho snahu o profesijnú orientáciu, umožniť a dať študentom perspektívu smerom k ďalšiemu smerovaniu a aby sám za seba prebral svoju kariérnu schopnosť orientovať sa na trhu práce. Niekedy je to aj odporúčanie na prestup v odbornosti vzhľadom k tomu, aké dotazníky a testy študentom výjdu. Na stredných odborných školách trojročných bez maturity sa zaoberáme rozvojom kľúčových kompetencií, sebapoznávaním študentov, venujeme sa im hodnotám a záujmom. Takisto sa venujeme trhu práce, písaniu a tvorbe životopisu a motivačného listu. Vedieme komunikáciu smerom k zamestnávateľom, rovnako poskytujeme testy a dotazníky, na základe ktorých sa potom budú vedieť študenti efektívne rozhodnúť pre svoje ďalšie smerovanie. Cieľom je motivácia študentov k ďalšiemu vzdelávaniu a profesijnému smerovaniu, prebranie zodpovednosti za ich ďalší profesijný vývin, prípadne na prestup na inú odbornosť. Aký očakávame výstup z týchto aktivít? Absolvovaním komplexnej kariérnej výchovy získavajú študenti adekvátny náhľad na svoje potreby. Získavajú komplexné skúsenosti v rôznych oblastiach, budú sa vedieť lepšie orientovať v sebe, budú si vedomí svojich schopností a zručností a uvedomia si svoje hodnoty a priority v živote. Každý študent bude mať k dispozícii prístup na portál, kde si bude zaznamenávať výsledky z jednotlivých dotazníkov a testov, ako aj z jednotlivých aktivít, či už manuálnych, tvorivých, verbálnych alebo umeleckých zručností a podobne. Na ich základe sa bude rozhodovať o voľbe štúdia alebo zamestnania, ktoré bude v súlade s ich potrebami.